čo považujem za jednu z najväčších vychytávok tuto v obchode Klenoty Zeme v Eurovej, sú práve tieto vlastne ako keby náramky. Sú to Apple Watch hodinky a pani Janka vymyslela takúto unikátnosť, že ona urobila takýto náramok, čiže vlastne nemáte náramok z Apple, ale máte takýto krásny prírodný kameň, ktorý teda kombinuje aj liečivé účinky. My vieme, že technika vyžaruje rôzny smog a tak ďalej. A možno keď to takto kombinujete s kameňmi, tak ten smog môže byť aj menší. Čo si o to myslíte, Janka? Určite áno. Áno? Určite áno. Napríklad aj ten kryštál, ktorý máš na sebe, tak veľmi krásne eliminuje elektrosmog. OK. A všetky kremene. Ako si vie človek, ktorý má záujem toto objednať, ako sa k tomu vie dostať? No môže si, keď nie je z Bratislavy, môže si pozrieť na našej stránke www.klenotyzeme.sk a napísať nám, lebo to robíme na mieru každému. Hlavne napríklad podľa zápestia, lebo vidíš, že aj ty máš tenkú ručičku, takže tebe by sme určite upravili ten náramoček. To je skôr tak na moju ručku. Čiže... Alebo môže prísť k nám a my sa s ním radi porozprávame. Okrem tých, ktoré máme aj na e-shope a ktoré máme aj tu vystavené, tak by sme vedeli vymyslieť aj niečo na mieru. Tu sme robili veľa takých na mieru a ľudia boli veľmi spokojní, že mám niečo originálne, unikátne. Čiže človek si vie vybrať kameň, aký chce, vie si vybrať teda dĺžku, vie si vybrať kovanie buď zlaté alebo strieborné. Áno. Čiže úplne všetko. Áno. Všetky komponenty, ktoré sú tam, sú z chirurgické ocele, čiže sú antialergické, len potom naozaj preferencia. Či tá žena skôr má rada a nosí zlaté šperky, alebo skôr do striebra. A vždy to nakombinujeme tak, aby to sedelo presne. Ale ja si viem predstaviť, že aj muži by mohli napríklad taký nejaký onyx, čierny kameň. Napríklad toto, čo držíš v ruke, je mužský. Aha. To je mužský. Samozrejme, mohli by to aj dámy, ale zase by sme museli skrátiť. Aj onyxový je presne, ako si povedala, že je onyxový. Takže áno. OK, tak vás budeme čakať buď tuto v Eurovej Klenoty Zeme na -1, alebo potom, ako ste povedala, www.klenotyzeme.sk. Tešíme sa na vás.